Takže vidíš tu, Marek, som ti hovoril, že sú laborci. A môžete mi poradiť, kde to je toto, čo ste hovorili? Čo kde to je? Toto. Toto je 22. A kde je to? To je 22. tá zelená v strede, alebo kde tam, kde píše cenovka. 22. Á, tu je. Tu je 22, 50, 95. To je 22,50. Hej, tak. Že toto tu. Že má i na ryby, hovoril mi známy pán, že má i na ryby, pozeraj. Marek, také keby nám išli. Alebo také tu. A nevieš mi poradiť, aké veľké? Čo, na čo? Na ryby. Ale... Také tu mám, tuto je šalenosti. A takých. Že by sme znali znáš, no. Že by znal vin. A chcete toto, krmivo na ryby? Nie, ja hovorím, že ja pôjdem potom s peniežami a toto vidím tam. To je jedno, ako všetky sú dobré. Hej? Hej. Dobre. Ja mu pokamerujem ešte. Pozeraj, Marek, tu je aké také tu. A tu máš lesnícke veci, čo si chcel, čo si mi hovoril po lesnícke, po tí... Doraz budeš i lesník, nechcem motorec. A tu sú Kanady. Tu sú čapky. No takto. Tu som ja. Čaute. Tu máš co? Toto tu. To je také vedro, také štartovné. Jaj. Marek, pozeraj. Hovorím si, toto keby si kúpil, vyjde nám na... To koľko mi môže byť na týždeň? No, neviem. To záleží, koľko robíte, potom sa z toho potrávajú. Jaj, aha, viem. Marek, si utorím, toto je červené. Utorím si, píšem a ty fulustrubkové šity, ty za ňu umíraš, za to tu. A toto je najdražšie, 100 eur. Pardon. Toto je 100 eur, hej, hovoríte. Hej. 100 eur. Tak dobre. Pardon, že som toto robil. 100 eur toto. Fú, a kde to máte toto ryby? Už od vás kúpili? Jaké ryby? To, aha, tu sú. Vidíš, Marek? Aj hačiky sú. Pozeraj. Marek aj hačiky má, ujo. Čiky tam veda sú. Kde? Tam, po 570, čo máme. Toto tu? Nie. Nie. Toto tu? Trošku viac doľava a hore. Tam. Dobre. Vidím. Po týždne dosáhnem. Hačiky, vidíš, Marek? A sú lepšie, ale jak ostrobkové. No však toto, hovorím ti aj blízko, všetko. Že tak. Šumne tu máte. Pomaličky bude všetko. Hej. Marek, si utorím, toto je najlepšie na rybačku ísť. Dneska akurát jeden na slovo prišiel ako po dvoje. Hej? Že dvoje kúpil, sieťky dneska. Fú, a toto by som nechcel. Toto nie. 2 sítky kúpil od vás? Hej. Ty vole. Dek, piňaženky, môžem chytiť? Dek, piňaženky, more. A nie tam ústrovkové máte šalenosti. Jelenia.